V dnešnom automobilovom svete vládnu offroady, SUVčka a crossovery, autá, ktoré môžu, chcú a chceli by jazdiť v teréne, pri najmenšom sa aspoň tak tvária. My si dnes predstavíme vstupnú bránu do tohto sveta od značky Mercedes-Benz, konkrétne model GLA. Mercedes-Benz GLA sa vyrába v Radštate a svetovú premiéru mal v roku 2013 na autosalóne vo Frankfurte. Do predaja sa dostal následne až v roku 2014. Ide o štvrtý model z kategórie NGCC, čo sú v preklade nové kompaktné Mercedesy. Do tejto kategórie patrí model A, B, CLA, CLA Shooting Brake a náš spomínaný model GLA. Všetky tieto vozidlá majú obdobnú alebo rovnakú podvozkovú platformu MFA, a zaujímavosťou je, že vozidlá A, CLA a GLA majú spoločných až 70% dielov. Aj napriek tomu, že máme označenie 200 CDI, máme pod kapotou dieselovú 2.2, ktorá má 136 koní a 300 Nm krútiaceho momentu. Inak tento istý motor nájdete aj pod kapotou 220, akurát tam ten výkon je zvýšený na 170 koní a 360 Nm. A ak by som mal povedať pár slov k tomu motoru, tak v skratke od 1300 otáčok máte k dispozícii vlastne plný krútiaci moment. Auto sa veľmi ľahko vytáča, veľmi pekne ide za plynom, výborne spolupracuje či už s automatickou alebo manuálnou prevodovkou. V priemere tu jazdíte plus minus za nejakých 6 litrov nafty na 100 km. Samozrejme môžete aj za viac, aj za menej, ono to závisí od toho, kto je za volantom. Ako jediné mínus by som možno tomuto motoru vytkol to, že kým nie je zohriatý na prevádzkovú teplotu alebo keď ho ráno naštartujete, tak vydáva výraznejšie klepotavý zvuk. Určite by som to nebral ako nejaké negatívum, skôr by som povedal, že je to jeho vlastnosť. Ako som spomínal, modely A, CLA a GLA majú toho veľa spoločného. Vidíme to najlepšie práve na interiéri, ktorý je de facto rovnaký. Ak by som sa opäť vracal k monitoru, k ergonómii, k použitým materiálom, bolo by to už asi nosenie dreva do hory, keďže AD 1 som sa tomu venoval v predchádzajúcich mojich videách, AD 2 je to úplný internet. Keby som to mal zobrať z nejakého môjho subjektívneho hľadiska, čo sa týka vzdušnosti a priestrannosti interiéru, je na tom najlepšie práve tento náš testovaný model GLA. Má veľmi prirodzený posed, ktorému napomáha práve svetlá výška tohto vozidla. Sekunduje mu aj pomerne veľký kufor, ktorý má v základe 421 litrov. Po sklopení sedadiel je to až 1235 litrov. Ja osobne si myslím, že na segment tohto vozidla je to absolútne postačujúce. Práve sa nachádzame v prostredí, kde je prirodzený výskyt Mercedesu-Benz GLA. So svojou štandardnou svetlou výškou 15,5 cm a s príplatkovým offroadovým balíkom až 18,5 cm nemá absolútne žiadny problém zdolávať nástrahy takéhoto prostredia. Ak budeme mať dnes šťastie, určite ho tu zastihneme. Ochočiť si model GLA v dnešnej dobe nie je absolútne žiadny problém. Stačí ho chcieť a 27 000 eur. V cene máte na 3 roky povinné zmluvné havarijné poistenie a 6 rokov alebo 160 000 km bezplatný servis. Takže neváhaj a objednaj.